Hudbu máme v sebe všetci. U detí stačí len načúvať a podporiť ju v správnej chvíli. V programoch Yamaha Music School deti spoznávajú hudbu prirodzene, počúvaním, pohybom a hraním. Nejde o dokonalosť, ale o radosť. O to, že sa zapojí celé telo aj myseľ. Na klávesoch deti hrajú od prvej lekcie. Učia sa vnímať rytmus, melódiu aj harmóniu a pritom posilňujú sústredenie, sebavedomie a chuť skúšať nové veci. Pripravili sme aj videá na domáce opakovanie. Deti sa k hudbe môžu kedykoľvek vrátiť, v tempe, ktoré im vyhovuje. Yamaha Music School je medzinárodný systém hudobného vzdelávania, ktorý deti inšpiruje už viac než 70 rokov v desiatkách krajín sveta. Možno práve kúsok od vás.